A počúvaj, napríklad... iné kafe? Jasné, tak tam je veľké pilot. No. Na tým ja rozmýšľam celý čas. Pýtaj sa, či som mu zlomil prst. Ty si zlomil Vratkovi prst? Ale pozor, Vratkovi si zlomil prst. Maroš nám prišiel do hry. Maroš, jak džín vyšiel z fľaše. Pýtaj sa, keď sme leteli odkiaľ, niekde z Francúzska sme to leteli, vystupovali sme z auta a on si tam nechal ručičku a som zavrel dvere. A to, tak sa to bavia ja všetci. Ja všetko. Nie, on sa olial vodou. Ja som polial vodou všetko teraz. No takisto som mu zlomil prstík. Vtedy si rozhodol, že bude pilotom, lebo už nemohol. Ja mám vaše ďakovné listy. Tak toto je potom iná káva, musím ti povedať, čo hovoríš.